Čaute všetci, tu sme ja a sestra, súrodenci. Dobre, už to vyšlo. Dobre. Dobre, ja si strašne milím súrodenci a bratranci. Dobre. Sestra, ty si moja sesternica. Make sense. Sorry for party. Už sa chcem to vrátiť. Prepač. It's a prank, bro. Jo, počkaj. Joj, dostali na fraka, ho to trasom celú. Dobre, takže ideme, nejdeme. Tak, dobre, nie, počkaj, nie. Nie, skoro vyšlo. By bolo už. Nie, betka, prosím. Ideme, nie, počkaj. Obej Doritos, oh my god. Fuck this shit. Nie, dostal som na fraka. Dostal som do smolku, haha. A mňa by si nemusela vražiť. Ja som tvoj spoluhráč. Jau! Nie! Dobre, Betka, cúvaj. Nie, podarilo sa mi ťa zabiť. Jau, na fraka dostanem. To ja som bola, ty trubka. Vombo kombom. Toto obej Doritos, všetko možné. To na pána zahrali. Teraz nie. Obej Doritos, oh my god, fuck this shit. Ja to kotvím, jak stále. Betka, nefuň toľko. Viem, že máš problémy, ale také nefuň. Ja nemám problémy, ale sa mi to zapáčilo. Nie, že zapáčilo, ty proste smok, šnop. Ala hakbar. Oh my holy Doritos, oh my god. Tak, you dead, no big surprise, kapa. Mne nechajú. Tak. Not so magical event. Pochápač? Ja nevidím. Ups. Nie, ja dostal. Ale nevypla to, je škoda. Betka. Dneska môžem aj dve zapasy, lebo toto taká rýchlovka bola. Tak no. Proste nemá v pohode. O, niečo písali. Som mohol stať. Teším sa na tie hejty. Aj na video. Aj, no škoda, mal som ostať. Emoji Doritos Pokémon. Je možné, že toto video nedotočím. Tak mám pokračovanie druhé. Ale také. Však to už je druhé. Ale, dobre, nič nechápeš. Chápem. Ja už to chápem. Dobre, už chápem. To už chápem. Jau, Doritos, oh my god. So emoji tricks kopec. Nie, nemám rád tú mačku. Ježišku. To nie. Motherfucker, bitch. Nie, to pôjde asi do bomb haly od defenzíva. Mňa porazí. Prepač, Betka. To nič. Nemal som to urobiť. Ja som sa ani raz neumrala. Ja viem, že som hlupý, ale prepač. Ja som sa ani raz neumrala, ty trubka. No tá čo ti bol. No. Zaslúžiš si umrieť. Allah akbar. Tam, kde bolí sosie. Nie.
To už len ten chlapár. Successful shot. Successful shot. Jaj. MLG Doritos, oh my obey. Oh my obey god. Poďme rýchle to skončiť, nech to ešte stihneme. Poď, poď. Rýchla betka, betka. Máme challenge, stihneme toto video. Ej. Pitorka. Ja možno, že aj niekoho z vás stretnem tu tak. Hrať video. Keď ma uvidíte, tu tak môžete pozdraviť do videa. Alebo proste ja nepoznám, kedy ste tu Slováci a kedy Češi, alebo keď je tu nejaký Číňan alebo Japonec. Nepoznám vás tak. Kľudne ja počkám, keď niečo píšete, počkám a môžete sa pozdraviť do videa. Aby ste aj vy tu boli, učinkovali. Tak, ideme. Tak. Tak už sa tady blúbaj mačko si zbaví, no konečne. Aj tady tu Scarletky Bala... Tato Scarlet Balažíková. Ona tu stepuje. Joj, betka! To také šokujúce bolo, že... Ja šoky napal. Ja mám posledný život, takže... Také. Asi prehráme, ale... Ja skúsa... No proste, aby si... No, what a bloody lucky shoot. Nemám dosť tých lucky shootov. Tak, tak, nie. Yes! Hashtag ja lucky shooter. Nebo ja sa Betka, toto musíš dať. Jak prvý diel ideš, ideš Betka. Betka, to dáš. Nie! Každý úter jak... Jak nožo do srdca. Nie, Betka, ideš, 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 to dáš. Ide hor, to je sa umrne. Dobre. Yeah. Víš tak, len čo najrychlejšie skončí nech. No konečne! Betka! Dobre, poď rýchlo, nech sa si jeme rozlušiť. Ty poďme už. Počkej to už. Dobre, nič nepíšu. Dobre, odpojili sa. Tak, dobre, ďakujem vám za zhľadnutie tohto videa, za zabité dôležité minúty vášho života, ktoré ste tu venovali. Sice 200% z vás to nevenovalo a keď ste prišli až do konca, tak tu ste sami asi, dobre? Takže tu môžeme robiť asi čo, Betka, že šaliť hoci čo, dobre, tak nič. Dobre. Čaute. Takže čaute, hitlerský pozdrav. Ahoj. Jak vždy. Prestaň. Kľud, kľud, kľud. Čaute. Čau. Betka, prestaň. Čaute. Čaute.